Pochválený buď Ježiš Kristus, milí priatelia. Dnes máme Veľký piatok, slávenie utrpení a smrti Pána. Poďme si vypočuť dnešné evanjelium. Čítanie z listu Hebrejom. Naučili sa poslušnosti a sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Bratia, keďže máme vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia Ježiša Božieho Syna, držme sa svojho vyznania. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť s našimi slabosťami, veď bol podobne skúšaný vo všetkom okrem hriechu. Pristupujeme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravom čase. Kristus v dňoch svojho pozemského života so silným výkrikom a so slzami prednášal prosby a modlitby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti a bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. A hoci bol synom z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti a keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Počuli sme Božie slovo. Drahí bratia a sestry, dnes máme Veľký piatok. Veľký piatok utrpenia Pána. Čo si myslíte? O čom bolo toto evanjelium? O Ježišovi, ktorého sa jeho cesta končí. Jeho cesta sa na kríži končí, ktorý v nedeľu na tretí deň stane z mŕtvych. Tak aj my dnes, keď máme ten krásny veľký sviatok, deň pracovného pokoja, očistíme si svoje srdcia a buďme vždy napomocní jemu i v živote smrti našej. Amen. Zajtra budú obrady veľkonočnej vigílie vo všetkých kostoloch o 18:30. Potom v nedeľu klasicky ako v nedeľu a v pondelok 9:45, 7:00, 9:30, 11 a večerná nebude. Pochválený buď Ježiš Kristus.